veľmi náročný zápas, hlavne po psychickej stránke, pretože naozaj sme prvý polčas videli, že prakticky nič nám nevychádzalo. Možno sme mali trošku také zviazané nohy tým, že ako ten prvý zápas sme veľmi chceli, pretože je to taká povinná jazda a povinnosť pre tento klub a myslím si, že to nám trošku bránilo pri tej hre, ktorú sme chceli hrať. Cez polčas sme si niečo povedali, aj nakričali, pretože myslím si, že to tam patrilo cez polčas, ale ja som rád, že to pomohlo, že druhý polčas bol z našej strany trošku lepší, ale musíme hrať lepšie. Penaltu, ktorú som spôsobil, mohol aj nemusel pískať. Ja som sa ako keby odrážal do behu a on mi tam dal nohu, stúpil som na nohu, takže OK, kontakt tam bol.